oči všetkých fanúšikov anglickej Premier League sa sústredia v 11. kole predovšetkým na zápas Chelsea proti Liverpoolu, ktorý sa bude hrať na Stamford Bridge. No a keďže sedíme s Marcelom Merčiakom, tak sa ho spýtame, aké sú jeho predpoklady a prognozy, čo sa týka tohto zápasu. No, myslím si, že to je trojtypový zápas. Mourinho zvládol už jednu kritickú situáciu v tejto sezóne, keď hrali s Arsenalom doma. Vyhrali 2-0, Mourinho vie hrať na silné mužstva. Teraz po 5 prehrách v 10 kolách to má veľmi ťažké. Mám z neho pocit, že už nevie nájsť východisko z krízy, že prešiel taký svoj Jordán, nejako prekročil tú hranicu toho, čo všetko dokáže priniesť, čo nie. A takže veľmi ťažká situácia pre Chelsea, obzvlášť aj s tým, že ešte v Lige majstrov hrajú veľmi dôležitý zápas proti Dynamu Kiev. A teraz musia tento zápas vyhrať, ak ešte chcú pomýšľať na to, čo mnohí hráči spomínali naposledy sa s Fabregas, myslím včera, to, teda vo štvrtok to spomenul, že ešte stále je open title race, tak už musia vyhrať takýto zápas. To je to must win, je veľmi ťažká situácia pre Chelsea. Liverpool nemal s nimi dobré výsledky v minulej sezóne. Sú momentálne tiež v stave, keď nemôžeme hovoriť o kríze, pretože z posledných 5 kôl anglické ligy neprehrali, aj keď majú 4 remízy. Ale zároveň sú v nejakom takom stave prestavby alebo proste spoznávania Jurgena Kloppa, spoznávania sa Jurgena Kloppa s kádrom a s mužstvom, ktoré má k dispozícii. Je to tak, na remizu vychádza aj Klopp, už má 3 remízy a jednu výhru s Bournemouthom v ligovom pohári, v Capital One Cup, ešte z toho Chelsea vypadla, čiže... No Mourinho má na malé, hovorí sa, že keď prehrajú, že skončí. Veríte tomu? Nie. Je pekné vidieť ranené zviera, keď silné zviera ako je Chelsea. Čo to s nimi spraví, ako zareagujú, ale keby som mal typ povedať, tak buď 0-0, alebo 1-1, myslím povedať. Toľko, čo sa týka našich predpokladov a prognóz. Všetko sa dozvieme zajtra od 13:45, keď sa zápas začína Stamford Bridge.